Leto, počas ktorého padajú teplotné rekordy, sa odrazilo aj na návštevnosti kúpaliska Dúha v Partizánskom. Cirka, môžeme povedať, že tá návštevnosť sa zhruba denne pohybovala, keď si to zoberieme aj s tými deťmi do 4 rokov, čo majú vstup zdarma plus pernamentkári, okolo 1800 až 2000 ľudí denne. Novinkou, ktorá za posledné obdobie zvýšila komfort návštevníkov kúpaliska, je aj tienenie nad detským ihriskom. Schladiť sa ale tento raz doslova je možné aj na zimnom štadióne hneď vedľa kúpaliska Dúha. Prevádzka samotná a so samotnými tréningami začala 4. augusta. Momentálne tu prebiehajú predsezónne prípravné zápasy. Samozrejme budú tu realizované aj detské turnaje, z ktorých ten najznámejší Chara Cup už bude v blízkej budúcnosti. Občania si okrem návštevy turnajov môžu vyskúšať ľad na verejných korčulovaniach. Tak najbližšie verejné korčulovanie bude v nedeľu 13. augusta. Čas bude zverejnený na stránkach mesta, na stránkach technických služieb mesta Partizánske. A ďalšie verejné korčulovanie, ktoré budú bývať počas tejto sezóny 2017-2018, budú takisto zverejňované na týchto stránkach. Čas, aby sa široká verejnosť mohla dozvedieť, ako a v ktorých chvíľach možno využiť zimný štadión.